Návšteva štýlovej reštaurácie. Tam mala namierené a tam aj došla. Sa môže stať neopakovateľným zážitkom. Lambertová nám už nemá čo povedať. Netuším, čo robila v Las Vegas. Tento raz však k tomu budete potrebovať... Úplne vážne? Skutočne silný žalúdok. Na stopro. Daj dobré sci-fi. CSI Las Vegas. V pondelok o 21. na Wow.